Zdravím, tu Erik. Tak máme tu Citroën C5 X7, na ktorej si urobíme výmenu oleja v hydraulickom okruhu perovania aj riadenia. Takže toto je tá nádoba. V tejto sa má nachádzať ten olej. Voz je v najnižšej polohe, ale hladina oleja nemá byť viditeľná. Tá sa ukáže potom, keď otlakujeme celý systém cez Diagbox. Olej sa používa tento výlučne, to syntetický olej Total LDS. Takže po vypustení budeme plniť ten. Koleso som dal zatiaľ toto úzke na to, aby som sa zmestil. Tu sa nachádza tá hadica, či to bude vidno. Na tejto, tuto na spodu sa dá dole sponka a do nádoby sa vypustí olej celého systému, či riadenia, ale hydraulického prušenia. Ale musíme si skorej odtlakovať celý systém. To jest elektronické perovanie. Dáme si opravársky, sada opravársky, odstránenie tlaku. Ako náhle toto stlačíme, začne odtlakovávanie pruženia a auto začne kresať nižšie. Pritom sledujeme nádobku. Ak by náhodou došlo k preplneniu, tak musíme okamžite handrou odsávať alebo niečím, aby nenatieklo do motorčeka. Takže ideme na to. Potvrdíme ešte. Takže trvá to 3 minúty odstránenie tlaku. Ideme zároveň sledovať tú nádobku. Voz nám bude klesať úplne dole. Tak, hydraulický systém máme odtlakovaný. Auto sedí v najnižšej polohe. Toto je správna hladina oleja. Tak to má byť pri odtlakovanom systéme. Na spodku toho košíku. A vidíme, že ako to vyzerá. To je úplne dole. Takže olej nám vykvapkáva. Už necháme toho riadne stiecť. Vyšlo toľko to asi tam 3,5 litra, 4 možno. Namiesto pôvodnej svorky potom použijem túto, prípadne dve za sebou, ak sa zmestia. Takže hadicu máme napojenú. Je to tu odmastené. Teraz nám ostane len naplniť systém olejom.
Zatiaľ tam ošlo 3 litre. Je to takto. A teraz začneme natlakovávanie systému. Toto uzavrieme, naštartujeme motor, nastavíme hornú polohu a vzduchom do tejto dierky mu pomôžeme čerpadlo, aby chytilo olej čím skôr. Nevyvíjame príliš vysoký tlak, toľko, aby tam bol mierny pretlak v tej nádobe. No, už dochádza k dvíhaniu podvozku. Už sa ozdušnilo, alebo teda chytilo olej. Ozdušenie ešte len príde. Tak, už je v maximálnej polohe podvozok teraz. Tak a začneme s ozdušňovaním. Povytáčame volant na jednu aj na druhú stranu pár razy. Takto. Teraz si spustíme podvozok do nižšej polohy, najnižšej. Kontrolujem popri tom hladinu oleja, ale tá by nemala dosiahnuť ešte spodok košíka. Teraz zase vytočíme na jednu stranu, na druhú stranu. Dáme do najvyššej polohy podvozok. Tak teraz je dosiahnutá najvyššia poloha. Znova otočíme volantom na jednu stranu, na druhú stranu. A takto pustíme to ešte raz do spodnej, do vrchnej a malo by to byť ozdušnené. Tak a po týchto ozdušňovacích úkonoch
si urobíme kontrolu hladiny, prípadne doplnenie oleja. K tomu musíme znovu odtlakovať systém cez Diagbox a upravíme olej potom. Takže dáme odstránenie tlaku. Takže prebieha odstraňovanie tlaku. To potrvá zase nejaké 3-4 minúty. Ideme sledovať hladinu oleja. Každý mňa počul, nevadí. Ale aspoň vie, kto to je. Ja som to. Takže tlak je úplne odstránený. Olej nevidno, takže sa bude musieť trošku doplniť. Takže vošiel tam ešte liter. Takže vošli tam rovných 4 litre. A olej sa nachádza na tej spodnej hrane toho košíčka tam. Tak to asi vidno. Takže to je správna hladina pri odtlakovanom podvozku. Takže olej máme vymenený. Hladina nastavená pri odtlakovanom podvozku. Takže môže to púpať ďalej. Ináč takto sa to robí pri všetkých modeloch. Toto je konkrétne 2,2 150 kW, ale či sú to 2 litre alebo aj ostatné. Takto sa to robí pri všetkých. Takže majte sa a pri budúcom videu. Čaute.